Sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Naši detelinkári sa cez vianočné sviatky vybrali na Ukrajinu. Svojím tancom a spevom potešili žiakov základnej školy v Užhorode. Po chodbách ich školy sa tak ozýval slovenský folklór. Našim susedom sme zaspievali nielen po východniarsky, ale aj po rusínsky. Ako nám to išlo, posúďte sami. Za jeden deň sme na Ukrajine vystupovali až na 7 miestach. Nevynechali sme ani naše veľvyslanectvo. Pre televíziu Lúčik, Števo Kuruc.